Voda je druhý najdôležitejší prvok potrebný pre život. Prvý je kyslík. To nikoho neprekvapí. Bez kyslíka vydržíte asi 3 minúty. Bez vody vydržíte niekoľko týždňov. Tam, kde nie je voda, ľudia zvyčajne nežijú. Tento zdravotný odborník, ktorého dnes počúvate, je známy po celom svete. Silne podporuje prirodzené a celostné zdravie a za jeho metódami stojí množstvo pozitívnych skúseností. V tomto videu sa dozviete o vode a hlavne o tom, ako piť vodu správne, aby ju telo naozaj vstrebalo. Tieto informácie sú veľmi dôležité. Mnoho ľudí totiž pije vodu nesprávnym spôsobom a to môže byť dokonca škodlivé. Ľuďom vždy hovorím, koľko vody denne vypijete a dostávam rôzne odpovede. Niektorí povedia, nemám rád vodu. Iní, keď pijem vodu, opuchnú mi nohy. Alebo keď pijem vodu, celý deň behám na toaletu. Tie posledné dve odpovede mi hovoria jedno. Voda sa nedostáva do buniek. Tak ako dostaneme vodu do buniek? Musíme sa pozrieť na tretí najdôležitejší prvok pre život. A tým je sodík. Štvrtý najdôležitejší prvok je draslík. V prírode nájdeme najvyššiu koncentráciu sodíka v morskej vode. Morská voda obsahuje 92 minerálov. Z týchto 92 minerálov tvorí sodík približne 30% a chlorid tvorí približne 50%. Pretože sodík a chlorid sú zastúpené najviac, sú to prvé kryštály, ktoré sa vytvoria pri odparovaní morskej vody. Čo z toho robí človek? Zozbiera tieto prvé kryštály, vybieli ich, pridá hliník, aby sa voľne sypali. A výsledok je kuchynská soľ. Kuchynská soľ je nebezpečná soľ. Zostanú v nej len dva veľmi agresívne minerály. Keby ste ich vpichli priamo do krvi, zomreli by ste. Tieto dva minerály potrebujú všetkých ostatných 90, aby ich zmäkčili a vyvážili. Je najvyššia koncentrácia minerálov vnútri bunky je draslík. Najvyššia koncentrácia vne bunky je sodík. V bunkovej membráne, čo je obal každej bunky, sa nachádzajú tzv. Sodíkovo-draslíkové pumpy. Tieto pumpy neustále pracujú a udržiavajú rovnováhu medzi sodíkom a draslíkom. Ale čo sa stane, keď niekto nie je dostatok ovocia a zeleniny? Práve tam získavame väčšinu draslíka. A k tomu dáva na jedlo príliš veľa kuchynskej soli. Hladina sodíka stúpa a hladina draslíka klesá. Sodík sa začne hromadiť aj vnútri bunky, kde by nemal byť. Bunky sa začnú napúčať. A to sa volá vysoký krvný tlak. Lekári majú pravdu. Kuchynská soľ prispieva k vysokému krvnému tlaku. Jeden francúzsky lekár napísal celú knihu o soli. Hovorí, keď za mnou prídu pacienti s vysokým krvným tlakom, odporúčam im keľtskú soľ. Prečo keľtskú soľ? Pretože obsahuje 82 minerálov. No je to ručne zbieraná morská soľ, v ktorej sú minerály v prirodzene vyváženej forme. Čo himalajská soľ? Tá je dostupnejšia na mnohých miestach. Obsahuje asi 75 minerálov, čo je tiež dobré. Ale ja preferujem keľtskú soľ. A to z jedného dôvodu. Keľtská soľ obsahuje 3 druhy horčíka. Konkrétne chlorid horečnatý, bromid horečnatý a síran horečnatý. Horčík je molekula, ktorá priťahuje vodu. Práve preto je keľtská soľ taká vlhká, najmä po dažďoch. Tie 3 horčíky absorbujú vlhkosť a pretože horčík priťahuje vodu, môže pomôcť dostať vodu do bunky. Ako na to? Vezmite kryštál keľtskej soli a položte ho na jazyk. Niektorí sa pýtajú, ako veľký kryštál. Ak máte vysoký krvný tlak, začnite s malým množstvom, asi veľkosť sezamového semienka. Ja nemám vysoký krvný tlak, takže si dám asi trojnásobne väčšie množstvo. Keď kryštál leží na jazyku, sliznice začnú absorbovať minerály. Horčík putuje k bunkovej membráne. Potom vypijete vodu. A ten horčík vtahuje vodu priamo do bunky. To je najrýchlejší spôsob, ako hydratovať telo. Pitie príliš veľkého množstva vody naraz je nebezpečné len vtedy, keď človek nemá dostatok minerálov z keľtskej soli, ktoré by vodu vtiahli do bunky. Niektorí ľudia mi hovoria, pijem viac vody, ale celý deň som na toalete. Tak sa ich spýtam, dávate si soľ? Dajte si malý kryštálik pred každým pohárom vody.
Ideálne by sme mali vypiť asi 8 pohárov vody denne. A nepite celý pohár naraz. Rýchlo vypitá veľká dávka vody musí rýchlo von. Je to ako zalievanie rastliny. Pozrite sa, ako Boh posiela dážď. Pomaly, kvapku po kvapke. Keď príde prudký lejak, pôda sa splachuje a nastávajú záplavy. Takisto je to s vašim telom. Pite pomaly, po troškách. Je to najlepší spôsob. Vedeli ste, že kuchynská soľ je tak silná, že môže poničiť chuťové poháriky? Videli ste ľudí, ktorí solia jedlo ešte pred ochutnávaním? Niet divu, že ich chuťové poháriky sú otupené. Keltská soľ je iná. Vďaka všetkým svojim minerálom zvýrazňuje chuť jedla. Dnes ráno sme mali červenú šošovicu. Viacerí sa pýtali, čo je v nej. Niektorí si mysleli, že tam je mäso. A viete prečo? Pretože je neuveriteľne chutná. Pritom obsahuje len trochu olivového oleja, čerstvé bylinky, trochu kurkumy a keltskú soľ. To je všetko. Pred varením ju dôkladne opláchnite. Výsledok je výborný. Sodík je teda potrebný nielen na to, aby glukóza vstúpila do krvi. Je potrebný aj na to, aby voda vstúpila do bunky. Sodík je tretí najdôležitejší prvok pre život. Tieto informácie nájdete v každej učebnici. Anatómie, fyziológie, chémie alebo biológie. I len vám tu predkladám fakty. Ako vidíte, dôležitá je nielen voda, ale aj soľ. Draslík nájdete v čerstvom ovocí a zelenine. Vápnik sa nedostane do bunky sám. Potrebuje vitamín D. Keď je vitamín D prítomný, vápnik je vtiahnutý do bunky. Predstavte si na chvíľu situáciu, ktorá je dnes v mnohých krajinách bežná. Ľudia nepijú dostatok vody. Nepoužívajú správnu soľ. Takmer nejedí zeleninu, kde sa nachádza horčík. Tá malá voda, ktorú vypijú, sa nedostane do buniek. Nevychádzajú na slnko, pretože sa boja rakoviny kože. Tým pádom nemajú vitamín D. A bez vitamínu D sa vápnik ani minerály nemôžu dostať do bunky. Navyše sa mnohí snažia schudnúť. Počuli, že tuk je zlý a treba ho obmedziť. A tak jedia veľa pečiva, cestovín, sladkostí, ale tuk je práve to, čo dáva pocit sítosti. Bez tuku jíte a jíte a jíte. Celý balík sušienok zmizne. Celý tanier zemiakových lupienkov zmizne. Práve vláknina, bielkoviny a dobré tuky sú to, čo vám povie dosť. Ale ak jíte prevažne sacharidy, telo nedostane ten signál. A tak sa voda nedostane do buniek. Minerály sa nedostanú do buniek. Glukóza sa nedostane do buniek. A čo telo urobí? Telo nemá inú možnosť. Silou to pretlačí. A to je vysoký krvný tlak. Vysoký krvný tlak môže byť dôsledkom nedostatočného príjmu vody. Môže byť dôsledkom nedostatku minerálov alebo horčíka. Môže byť dôsledkom nedostatku vitamínu D. Môže byť dôsledkom stravy bohatej na sacharidy a cukor. A môže byť dôsledkom nedostatku pohybu. Existuje teda mnoho faktorov, ktoré k nemu prispievajú. Teraz sa pozrieme dovnútra tela a uvidíme, čo dehydratácia robí s jednotlivými orgánmi. Začneme ústami. Vedeli ste, že pri dlhodobej dehydratácii sa tvorí príliš veľa slín? A niektorí si myslia, že sucho v ústach je znakom dehydratácie. Áno, je. Ale aj príliš veľa slín môže byť znakom dehydratácie. Koľko vody by sme teda mali denne prijať? Pozrime sa na to, koľko telo denne stratí. Obličkami vylúčime asi 1,5 litra. Pokožkou stratíme asi pol litra. Črevami stratíme asi 300 ml. Plúcami stratíme asi 200 ml. Celkovo teda denne stratíme okolo 2,5 litra. To zodpovedá asi 10 pohárom vody. A naše telo nemá žiadnu zásobnú nádrž. Jedinou vodou, ktorá prichádza dovnútra, je voda, ktorú príjmeme. Mali by sme teda piť aspoň 2 litre denne. Ideálne viac. Jeden vedec, ktorého voláme doktor B, zistil, že keď telu chýba voda, prepne sa do akéhosi núdzového režimu. Uvoľní hormón na riadenie tohto nedostatku. Ten hormón sa volá histamín. Keď má niekto alergickú reakciu, tedy dostane antihistaminikum, čo je liek proti histamínu. Viete, čo je najlepšie antihistaminikum? Obyčajná voda. Prvé miesto, odkiaľ telo berie vodu v prípade nedostatku,
je sliznica žalúdka. Za normálnych okolností je táto sliznica hrubá a obsahuje hydrogén uhličitan sodný. Tento otrav neutralizuje žalúdočnú kyselinu a chráni pred vredmi. Ale keď je telo dehydrované, sliznica sa stenší a ochrana zmizne. Keď cítime vôňu jedla a začneme žuť, žalúdok uvoľní kyselinu chlorovodíkovú. Tá sa spája s pepsinogénom a vzniká pepsín, ktorý štiepi bielkoviny. Kyselina chlorovodíková je okrem toho antibakteriálna a protiplesňová. Môže ničiť škodlivé baktérie. Ale keď vypijeme veľa vody naraz, táto kyselina sa zriedi. A baktérie prežijú. Keď za mnou príde niekto s baktériou Helicobacter pylori, jednou z prvých vecí je zvýšiť produkciu kyseliny chlorovodíkovej. Pretože tá je antibakteriálna. Nechcem kritizovať lekárov, ktorí objavili, že táto baktéria spôsobuje žalúdočné vredy. Hrá v tom svoju úlohu. Ale prečo je tam vôbec prítomná? Tento vedec tiež objavil, že ďalej v tráviacej sústave sa nachádza pankreas. Ten uvoľňuje do krvi dva hormóny regulujúce hladinu cukru v krvi. To sú inzulín a glukagón. Ale pri dehydratácii tieto hormóny nie sú tvorené tak, ako majú byť. To môže prispievať k vzniku cukrovky. Pankreas tiež uvoľňuje látky, ktoré dokončujú trávenie. Pankreatická lipáza dokončuje trávenie tukov. Pankreatická amyláza dokončuje trávenie škrobov. Trypsín a chymotrypsín dokončujú trávenie bielkovín. Všetky tieto látky sa tvoria z vody. Bez dostatku vody bude trávenie narušené v každej fáze. Voda je potrebná pre každú funkciu tela. Mozgové bunky sa scvrkávajú, keď nemajú dostatok vody. Bolesti hlavy sú bežné pri nedostatku vody. Dokonca aj negatívne myšlienky môžu vzniknúť vtedy, keď mozgové bunky nemajú dostatok vody. Moja ruka sa pohybuje sem a tam bez bolesti. Okolo každého kĺbu je kĺbová tekutina, tzv. Synoviálna tekutina. A tá obsahuje 99% vody. Pri dehydratácii môže telo odobrať časť tejto tekutiny, aby udržalo dostatočný objem krvi. A potom môže nastať bolesť kĺbov, ktorú nazývame artritída, čo je zápal kĺbov. Ale možno to nie je artritída. Možno je to jednoducho dehydratácia. Naše oči sa pohybujú vo vode. Voda je teda potrebná na každom kroku. A nakoniec plúca. Na konci každej priedušky sa nachádzajú malé vzdušné vačky, tzv. Alveoly. Práve tam prebieha výmena plynov. Nad každým alveolom je sieťka malých krvných cieví. Tam sa kyslík vstrebáva do krvi a krv vypúšťa oxid uhličitý. V každom alveole je miniatúrna kvapôčka vody. Vďaka povrchovému napätiu vody sa pri výdychu alveol stiahne. Tým sa vydýchne väčšina oxidu uhličitého. A pri ďalšom nádychu môžete prijať plnú dávku kyslíka. Pri dehydratácii táto kvapôčka vody nie je taká, aká má byť. Alveol sa úplne nestiahne a telo nezíska dostatok kyslíka. Pri dehydratácii sa krv zahusťuje a hustú krv srdce pumpuje ťažšie. Aj malé filtračné jednotky v obličkách musia pracovať ťažšie. Voda je teda potrebná pre každú jedinú funkciu v tele. A to je na dnes všetko. Pamätajte, voda je nevyhnutná pre všetky funkcie tela. Správna hydratácia je základom zdravia. Naučili ste sa dnes niečo nové? Napíšte do komentárov. A nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber nášho kanála, aby ste nás podporili. Ďakujeme za sledovanie. A ako vždy, zostaňte informovaní a zostaňte zdraví.